Milí priatelia, týždeň po slávnosti nanebovzatia Panny Márie slávime dnes pekný sviatok Panny Márie Kráľovnej, ktorý nás odkazuje práve na tú Máriinu slávu v nebi. Hovorí o tom, že Mária nielen je v nebi, ale je oslávená, je prvá zo všetkých stvorení, je kráľovná neba i zeme. Vzadu vidíte pekný bočný oltár, ktorý máme v kláštornom kostole v Podolinci, ktorý zobrazuje Pannu Máriu, ako drží na rukách Ježiška, ktorý má zase v ruke takú guľu, kráľovský taký atribút, a Panna Mária má v ruke žezlo. Dvaja anjeli jej kladú na hlavu korunu, alebo držia nad hlavou korunu. Tento obraz nám práve pripomína tú podstatu tohto sviatku, že Mária je oslávená. Je oslávená práve preto, lebo je matkou Boha. Nie je to vidieť teraz v tom videu, ale hore ešte nad týmto obrazom sú grécke písmena, začiatočné a koncové písmena slov Mater Teu, čiže Matka Božia. Mária je preto kráľovná, lebo je matkou kráľa neba i zeme. Ježiš nás vykúpil a spasil. On nás vytrhol z moci zla, z moci hriechu, vydobil víťazstvo a patríme teraz do jeho kráľovstva. Myslím, aj tento sviatok nám pripomína nielen Máriinu oslavu v nebi, ale tiež tú Máriinu hodnosť, to, že ona bola skutočne oslobodená, vyňatá z moci zla, nebola nikdy otrokom hriechu, žila ako slobodné Božie dieťa. To je to, čo sa udialo v našom krste. Ja si tento deň pripomínam aj pamiatku na môj krst a preto sa mi to možno aj spája, ale myslím, že je to práve tá myšlienka taká v tomto sviatku, ktorá nám hovorí o tom, že Mária skutočne je kráľovnou, lebo panovala nad sebou, nebola otrokom zla, hriechu, svojich vášní. Každý z nás, ktorí sme pokrstení, sme krstom dostali účasť na Ježišovom poslaní kňaza, proroka a kráľa. To byť kráľom, to, k čomu nás pozýva krstná milosť, že vládnuť predovšetkým nad sebou, byť slobodným Božím dieťaťom. To je celoživotná výzva pre každého z nás. V dnešnom dni môžeme pozerať na Máriu ako na tú, ktorá skutočne bola slobodná v Bohu a teraz kráľuje v nebi, prežíva plnú slávu, oslávenia. A takisto prihovára sa za nás u svojho syna, u nebeského kráľa, aby nám vyprosila tú milosť spolu, tú milosť, ktorá nám pomáha, nás posvecuje, nás oslobodzuje od zla, aby sme aj my raz mohli byť pripočítaných zástupu svätých. Ale už teraz na zemi nás Ježiš pozýva, aby sme boli tí, ktorí spolupracujú na diele Božieho kráľovstva. Aby sme práve sa zapojili do diela ohlasovania Kristovho evanjelia a takto šírili Božie kráľovstvo nielen v sebe, v svojom živote, ale práve aj tu na tejto zemi. Prajem vám aj sebe, aby sme aj dnes tak ešte viacej prežili to, že sme Božie deti, že Ježiš nás oslobodil k slobode a k takému vládnutiu nad tým všetkým, čo vytvára ten náš životný priestor, aby sme takto mohli raz byť skutočne pripočítaní k zástupu svätých a kráľovali s našim nebeským kráľom a s Pannou Máriou, ktorá sedí po jeho pravici na tom nebeskom tróne. Prajem vám krásny, požehnaný deň.